Vítajte v našej novej medicínskej prevádzke Jasmín, Medicínske centrum krásy. Aj vďaka MAS Dolný Liptov disponujeme špičkovými technológiami z oblasti laserovej medicíny a ja vás pozývam na malú prehliadku nášho centra. V januári 2023 sme otvorili novú prevádzku v Ružomberku. Je to Jasmín, Medicínske centrum krásy. Je to vlastne prevádzka Orola Medicentra. Zameriavame sa na estetickú medicínu, dermatochirurgiu a laserovú medicínu. V spolupráci s miestnou akčnou skupinou Dolný Liptov sme zakúpili chirurgický laser, CO2 laser, ktorý potrebujeme využívať najmä pre dermatochirurgické zákroky, estetickej chirurgii a takisto v liečbe chrápania. Je to inovatívna technológia, nakoľko je to multifunkčná platforma, ktorá má využitie v dermatoestetike, v ORL, gynekológii, stomatológii a takisto v klasickej chirurgii. Máme k dispozícii niekoľko násad. Vďaka tomuto laseru dokážeme realizovať odstránenie kožných znamienok, rôznych kožných pigmentácií, eventuálne výrastkov. Je možno spraviť vyhladenie pleti, vrások frakčným resurfacingom. Výhodou tohto lasera je to, že generuje čistý puls. To znamená, že rez je čistý a teda aj liečba je skrátená. Nevznikajú jazvy. Projekt bol realizovaný v máji 2023 a celková suma zakúpeného prístroja bola 65 000, pričom MAS Dolný Liptov poskytla na tento projekt 55% celkovej sumy. Vďaka zakúpeniu tohoto laserového prístroja nám pribudli a pribúdajú zákazníci nielen z Liptova, ale aj mimo Liptovského regiónu. Aktuálne naše centrum poskytuje obdobné zákroky ako iné pracoviská vo svete, takže sme veľmi radi, že naši pacienti nebudú musieť cestovať za kvalitou do sveta, ale nájdu ju aj u nás na Liptove. Spoluprácu s MAS Dolný Liptov hodnotím ako veľmi efektívnu a pružnú. Súčasťou projektu bolo aj vytvorenie nového pracovného miesta zdravotnej sestry.